Pozdravujem vás, bratia a sestry. Čítam knihu Jeremiáša a celkom úprimne som z nej šokovaný. Vytriezvel som z nej. Strana za stranou, kapitola za kapitolou, hovorí o strašných trestoch, ktoré Boh zošle na vlastných ľudí. A to pre ich neveru, pre ich modlárstvo, kvôli detským obetám, pre nemorálnosť, pre utláčanie chudobných, pre podvody, klamstva, krádeže. A Pán hovorí, zahyniete mečom. Bude hladomor, bude mor, budete násilne odvedení zo svojej pôdy, vezmu vás do cudzej krajiny, kde sa vám budú zaobchádzať ako so špinou. Toto je dosť strašné, strašné. A ja si sám sebe hovorím, Pane, prečo si tak tvrdý? Prečo taká tvrdá láska? A cítim, ako Boh hovorí, ľudia nechápu, aký som k ním dobrý. Ľudia nechápu vzácne dary, ktoré im dávam. Moji vlastní ľudia nepochopili spôsob, akým som slúbil vlastnú dušu, seba samého, svoju osobu, svoju lásku k ním. Uzavrel som s nimi zmluvu, dal som im sľub, že budem s nimi naveky. A jedine, čo mali robiť, je byť verný, poslúchať ma a následovať moje prikázania, čo by ich viedlo nielen k požehnanému životu na tejto zemi, ale tiež k večnému životu. A keď tak toto čítam, to musí byť ten Boh zo Starého zákona, ako ľudia hovoria, kde sa dejú tieto skutočne tvrdé veci a kruté tresty. A potom som si spomenul, že nový zákon hovorí nie. A že porušenie novej zmluvy je ešte horšie ako porušenie starej zmluvy. Pozrite sa na prvý list Korintianom, kapitola 10, od prvého verša. Nechcem, bratia, aby ste nevedeli, že všetci naši otcovia boli pod oblakom, všetci prešli cez more a všetci boli v oblaku a v mori pokrstení v Mojžišovi. Všetci jedli ten istý duchovný pokrm a všetci pili ten istý duchovný nápoj, lebo pili z duchovnej skaly, ktorá ich sprevádzala, tou skalou bol Kristus. Teda, Pavol tu hovorí, ľudia na púšti boli pokrstení v Mojžišovi a že boli vlastne spojení s Kristom v jeho tajomných zjaveniach v Starom zákone. Napriek tomu, vo väčšine z nich Boh nemal zaľúbenie, veď popadali na púšti. A toto je pre nás varovaním, aby sme netúžili po zlom, ako oni robili, ani aby sme neboli modlármi, ako boli niektorí z nich. Ako je napísané, ľud sa posadil, aby jedol a pil, potom vstali a zabávali sa. Ani nesmilníme, ako niektorí z nich smilnili a padlo ich za jeden deň 23 tisíc. Ani nepokúšajme Krista, ako niektorí z nich pokúšali a zahynuli od hadov. Ani nereptajme, ako niektorí z nich reptali a zahynuli od zhubcu. A toto sa im stalo ako predobraz a bolo napísané a ako napomenutie pre nás, ktorých zastihol koniec vekov. Preto, kto si myslí, že stojí, nech si dáva pozor, aby nepadol. Teda, čo tu Duch Svätý hovorí je, že Starý zákon bol zaznamenaný pre nás. Tieto tvrdé tresty boli zapísané pre nás ako varovanie, aby sme nespadli ako oni, aby sme nezakúsili horšie tresty ako oni. A to nie len strašné utrpenie na tejto zemi, ale večné utrpenie a to odlúčenie od Boha v pekle na veky. Teraz sa tiež pozrime na list Hebrejom, kapitola 2. Preto musíme dávať tým väčší pozor na to, čo sme počuli, aby nás nestrhol prúd mimo.
lebo ak už slovo, ktoré vyslovili anieli, bolo pevné a každý priestupok a neposlušnosť dostali spravodlivú odplatu, ako unikneme my, ak zanedbáme takú spásu? Tu nám písmo hovorí, že sme dokonca dostali najväčší dar, zmluvu uzavretú krvou Ježiša Krista. Ako unikneme trestu, ak zanedbáme taký úžasný, neuveriteľný a ohromne štedrý dar? Pozrime sa teraz na list Hebrejom, kapitola 6. Veď nie je možné, aby tí, čo už raz boli osvietení a okúsili nebeský dar, tí, čo sa stali účastníkmi Ducha Svätého, zakúsili dobré Božie slovo a síly budúceho veku. A tu hovorí o nás, kresťanoch. A potom odpadli, aby sa znova obnovili pokáním, pretože v sebe znovu križujú Božieho Syna a vystavujú ho na posmech. Ako môžeme uniknúť, keď odmietame vieru, vediac toto? Ako môžeme uniknúť potom, keď znovu pribíjame na kríž Božieho Syna tým, že sa odtrhávame od jeho tela a povzbudzujeme druhých rovnaké veci? Nemôžem si pomôcť, ale tu myslím na druhý list Tesaloničanom. Kapitola 3, kde hovorí o hrôzach posledných dní predtým, ako znovu príde Pán. Veľká apostáza, veľké odvrátenie sa od viery, veľké opustenie viery tými, ktorí ju raz mali, ktorí raz boli pokrstení, ktorí raz okúsili Ducha Svätého. A nakoniec list Hebrejom, kapitola 10. Verš 26 až 31. Lebo ak dobrovoľne hrešíme po prijatí poznania pravdy, potom už niet obety za hriechy, ale iba hrozné očakávanie súdu a žiara ohňa, ktorý strávi protivníkov. Ak niekto poruší Mojžišov zákon, zomrie bez milosrdenstva na základe dvoch alebo troch svedkov. Uvážte, o čo horší trest si zaslúži ten, čo šliape po Božom synovi, znevažuje krv zmluvy, v ktorej bol posvetený, a tupí ducha milosti. Veď poznáme toho, ktorý povedal, mne patrí pomsta, ja sa odplatím a zase Pán bude súdiť svoj ľud. Je hrozné padnúť do rúk živého Boha. Koľkokrát je nám tu povedané, že nová zmluva je oveľa vzácnejšia ako stará zmluva a prísne tresty, ktoré boli uvalené na tých, ktorí boli neverní v starej zmluve, budú dokonca horšie, ak sa odvrátime od novej zmluvy. A teraz ja nemôžem nikoho súdiť, nemôžem súdiť nikoho svedomie, nemôžem súdiť nikoho, či skutočne poznali Pána alebo nie, či mali vieru alebo nie, ale je to strašná vec odvrátiť sa od Pána. Je to hrozná vec odvrátiť sa od viery. Je to hrozná vec zrieť sa svojej viery. Je to hrozná vec prejsť k modlárstvu, dať peniaze, sex alebo moc alebo reputáciu nad nášho Boha. Je to hrozná vec. Sám Ježiš nám to hovorí, že je to strašná vec. Poďme na Matúš, kapitola 22, verš 1 až 7. Ježiš im znova hovoril v podobenstvách. Nebeské kráľovstvo sa podobá kráľovi, ktorý vystrojil svadbu svojmu synovi. Poslal svojich sluhov, aby zavolali pozvaných na svadbu, ale oni nechceli ísť. Znova poslal iných sluhov s odkazom, povedzte pozvaným, hostinu som už prichystal, volí a krmný dobytok sú pozabíjané. Predpokladám, že v týchto časoch neboli vegetariáni. A všetko je pripravené, poďte na svadbu, ale oni na to nedbali a odišli. Jeden na svoje pole, iný za svojim obchodom. Ostatných jeho sluhov pochytali, potupili a zabili. Kráľ sa rozhneval, poslal svoje vojska,
vrahou zahubil a jejich město podpálil. O tomto podobenstve budeme rozprávať budúci týždeň, ale dovolte mi povedať pár slov hneď teraz. Keď nás sám Boh pozýva, aby sme dostali dar lásky, keď nás sám Boh pozýva, aby sme dostali vzácny dar Jeho Syna a vzácnú krv Jeho Syna vyliatú za nás, je to strašná vec odmietnúť pozvanie. Vieme, že trochu neskôr Ježiš plače nad vlastným mestom a hovorí o smutných veciach, ktoré sa stanú, o tragických veciach, ktoré sa stanú, že rímske armády prídu a obklúčia mesto a nenechajú kameň na kameni. A my vieme, že 37 rokov neskôr prišiel rímsky cisár Titus, obklúčil mesto a začal obliehanie a strhol všetko a podpalil chrám. Môžete si povedať, ako sa toto mohlo stať? Ako mohol prísť taký prísny súd na vlastný Boží ľud? Ako to mohol Ježiš dovoliť? Ako mohol predpovedať takú vec, želať si niečo také? Budem o tom rozprávať viac v budúci týždeň, ale hneď teraz poviem, že my nemáme predstavu, aký strašný je hriech. Nemáme potuchy, aký vzácný je dar Ježiša. Nemáme potuchy, aký štedrý je Boh, že dáva šancu byť zachránený. Keď sa Peter postavil v deň Pentakostu a kričal, zachráň sa pred týmto hriešným pokolením. Bratia a sestry, my žijeme v hriešnom pokolení. Nepočul by ten hlas apoštolov znova? Kričať smelo, zachráň sa pred týmto hriešným pokolením. Je to len naša vlastná chyba, ak nedbáme na hlas apoštolov. Je to len naša chyba, ak sa nechránime pred hriešným pokolením chytiať sa ruky, ktorá sa k nám naťahuje v krvi a tele Ježiša Krista. Nemáme ani potuchy, akým vzácnym dárom je Ježiš. A nemáme potuchy, aké strašné je odmietnúť tento dar, byť neverný tomuto daru. Byť neverný tomuto daru. Brať na ľahkú váhu, ako vraví podobenstvo. Toto je prvá časť a je toho oveľa viac. Ostaňte s nami aj na druhú časť. Pozdravujem, bratia a sestry. Naposledy sme hovorili o tom, aký som mal šok čítania proroka Jeremiáša. Veľmi ťažké tresty, ktoré Boh dopustil na svoj ľud, keď mu boli neverní, veľmi vážnym a hrubým spôsobom. Tiež sme hovorili, ako nám Nový testament hovorí, že tieto správy o prísnych trestoch boli uchovávané Duchom Svätým ako varovanie pre nás, aby sme sa nevybrali rovnakým smerom. Tiež sme čítali, že napriek tomu, že boli prísne tresty za porušenie starej zmluvy, pôvodnej zmluvy, za porušenie novej zmluvy sú dokonca horšie tresty, pretože nová zmluva je oveľa vzácnejšia ako stará zmluva. A čítali sme o tom niektoré pasáže. Teraz by som chcel trochu rozprávať o pasáži z Matúša 22, Trochu sme to minule spomenuli, príbeh o kráľovi, ktorý pripravil svadobnú hostinu a poslal pre ľudí, ale tí si robili srandu z pozvania, pokračovali v živote ako obvykle, obchodovali ako obvykle. A hovorí sa, že kráľ sa nahneval a poslal svoje vojska a zničil tých vrahov a spálil ich mesto. Za niekoľko minút uvidíme, že Jeruzalém bol vypálený. Chrám bol vypálený, pretože z väčšej časti Ježišov vlastný ľud ho odmietol. Pozrime sa na toto podobenstvo, ako sa to odohráva v histórii. Pozrieme sa na svetského židovského historika, nazývaného Josefus, ktorý dá rad radom správu o tom, ako bol Jeruzalém zničený a chrám vypálený rímskymi vojakmi.
Povedal svojim sluhom, svatba je pripravená, ale pozvaní jej neboli hodní. Choďte preto na ráz cestia a všetkých, čo nájdete, zavolajte na svatbu. Sluhovia vyšli na cesty a zhromaždili všetkých, ktorých našli, zlých aj dobrých, a svadobná sieň sa naplnila hostiami. Pán pozýva každého na svadobnú hostinu. Pán chce, aby každý mal jeho dobrotu, aby sa každý podielil o jeho dobrotu, aby vedel, že patrí do rodiny. Ale kráľ vošiel pozrieť si hostí, zbadal tam človeka, ktorý nebol oblečený do svadobného odevu. Povedal mu, priateľu, ako si sem mohol vojsť bez svadobného odevu? Samozrejme, môžeme si myslieť na krstný odev, biely odev. On onemel. Tu kráľ povedal sluhom, zviažte mu nohy i ruky a vyhoďte ho von do tmy, tam bude plač a škripanie zubami. Lebo mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. A teraz v tomto tu je varovanie. Je tu varovanie, že tí, ktorí si robia posmech z pánovho pozvania, veci sa pre nich nebudú vyvíjať dobre. Ale je tu tiež varovanie, že tým, ktorým pán prejaví špeciálne milosť, aby pozvali na svadobnú hostinu dobrých aj zlých, a ak sa oni sami neoblečú do svadobného odevu, ktorý im kráľ dáva, nebudú môcť ostať na svadobnej hostine, ale budú vyhodení von do tmy a tam bude plač a škribanie zubami. Hovorí sa, že na židovskej svadbe hostiteľ poskytne svadobný odev tým, ktorí ho nemajú. A tak tu kráľ poskytuje svadobný odev, ale tá osoba to nevyužije. Svadobný odev, očista a očisťovanie prichádza cez vieru a pokánie a je plne rozvinutá v ľudskom živote cez sviatosť krstu, a vidíme, že hlavne deti a malé detičky sa krstia v bielom odeve. V ranej cirkvi sa to používalo, keď boli krstení dospelí, dostali tiež biely odev. A tak dobrá správa je, že kráľ nám chce dať biely odev. Varovanie, veľmi vážne varovanie je, že ak nevyužijete biely odev, ktorý vám chce kráľ dať, budete vylúčení zo svadobnej hostiny. A teraz poďme si pozrieť na Lukáša, kapitolu 19. Keď sa toto podobenstvo šokujúco odohráva v reálnom čase v histórii. Lukáš, kapitola 19, verše 36 až 46. Ale začneme s veršom 41. Keď sa priblížil a zazrel mesto, plakal nad ním. Jedno z mála miest v písme, kde sa hovorí, že Ježiš plakal. Druhý raz to bolo samozrejme, keď zistil, že jeho priateľ Lazár zomrel. Plakal nad ním a hovoril, kiež by si aj ty v tento deň spoznalo, čo ti prináša pokoj. Ale teraz je to skryté tvojim očiam. Nie preto, že ich Boh skryl pred jeho očami, ale preto, že ľudia zarito odmietli vidieť, čo bolo očividné vidieť, a počuť, čo bolo samozrejme počuť. Nikto nikdy nerozprával tak ako Ježiš, s takou autoritou. Nikto nikdy nerobil také znamenia a zázraky. Nikto nikdy nemal taký charakter. Také pomazanie Ducha Svätého nikto nedosiahol. Že sa otvorili nebesa a Otec k nemu rozprával. Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Ľudia, ktorí to nemohli vidieť a nemohli to ani počuť, nemohli vidieť a počuť kvôli tomu, v akom stave mali srdcia. Nechceli vidieť, nechceli počuť, pretože sa nechceli odvrátiť od svojich temných činov. Nechceli sa odvrátiť od svojej pyšnej samostatnosti. Nechceli sa kájať a veriť. Padnúť Ježišovi k nohám a prijať odpustenie svojich hriechov a prijať pozvanie byť súčasťou Božej rodiny.
Lebo prídu na teba dni, keď ťa tvoji nepriatelia oboženú valom, obklúčia ťa a zovrú zo všetkých strán, zrovnajú zo zemou teba i tvoje deti v tebe a nenechajú v tebe kameň na kameni, lebo si nespoznalo čas svojho navštívenia. Josefus, židovský historik, píše a hovorí nám, že múry chrámu boli dláždené zlatom a oheň ničil chrám, tak sa zlato roztopilo do medzier medzi kameňmi a rímski vojaci, bežiaci za korisťou, vyberali kameň za kameňom, aby sa dostali k zlatu. Neuveriteľné. Josifus napísal históriu vojny, históriu židovskej vojny a kniha 5 a kniha 6 opisuje v strašných detailoch vyplienenie Jeruzaléma a vypálenie chrámu, ktoré začalo v miestnostiach, ktoré obkolesovali samotný chrám, potom sa dostalo k drevu, ktoré bolo pod konštrukciou chrámu a rozstavilo aj zlato do kameňov. A tu je šokujúca správa. 1 100 000 ľudí bolo zabitých pri zničení Jeruzaléma. Ježiš nás varoval, že sa toto stane. V inom texte hovorí, ak uvidíte, že sa tieto veci začnú diať, neotáľajte a odíďte z mesta. A my vieme, že 4 roky predtým, v roku 66 po Kristovi, bolo počiatočné obliehanie Jeruzaléma a väčšina kresťanov odišla do Petry v Jordánsku a unikli pred zničením Jeruzaléma, ktoré sa odohralo o 4 roky neskôr. A toto je skutočná vec. Môžete ísť dnes do Ríma a vidieť týto víťazný oblúk, rímsky generál, ktorý sa neskôr stal cisárom a viedol rímske vojska na zničenie Jeruzaléma. A na tom víťaznom oblúku môžete vidieť vyritých rímskych vojakov, ako nesú z chrámu náčinie, posvetné nádoby z chrámu do Ríma. Veľmi podobné, ako Nabuchodonozor spravil mnoho storočí predtým a v skutočnosti vyplienenie Jeruzaléma a vyplienenie Jeruzaléma stovky rokov predtým sa udialo v rovnaký deň. Mohli by ste povedať, ako mohol dobrý Boh, ako mohol Ježiš, ktorý nás tak veľmi miluje, nie iba predpovedať, že sa toto stane, ale súhlasiť so spravodlivosťou, aj keby bolo zabitých 1 100 000 ľudí a zomreli by a boli by pošliapaní a udúsení a boli by upálení. Chcem povedať, čo som povedal minule. Nemáme potuchy, aké je to zvrhlé. Nemáme potuchy, aké je to vážne hriešne neveriť vo svätého Božieho. Nemáme ani len potuchy, aká vážna je naša situácia. Nemáme potuchy, aký sme stratení. Netušíme, kde je až Boh ochotný zájsť, aby nás priviedol naspäť do raja. On stanovil cestu naspäť do raja, o ktorom sme ani v našej najlepšej predstavivosti nemohli snívať, o niečom tak špeciálnom, tak vzácnom, tak dobrom. Slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. A tí, ktorí v Neho uverili, mali moc stať sa Božími synmi a dcérami, byť v Božej rodine. Teda, toto sú veľmi vážne varovania. Ale je tu tiež veľmi silné povzbudenie. Pozrime sa na niektoré povzbudenia, ktoré sú v tom istom texte, ktoré sme čítali minule v liste Hebrejom a v Matúšovi. Najprísnejšie varovania, najprísnejšie rozsudky a predsa najhlbšie a silné povzbudenie, aby sme vydržali pre veľkú slávu, ktorá bude naša, keď sa zjaví Ježiš Kristus.
Poďme sa teda znovu pozrieť na prvý list Korinťanom 2, 4 a 6. V každom zvarovaní v hebrejčine, ktoré sú vážne, ale poďme sa najprv pozrieť na prvý list Korinťanom 10. To je, kde nás autor Hebrejom varuje, že veci, ktoré sme videli v starom zákone, ktoré sa naozaj stali, skutočné potrestanie, skutočne prísny trest za odpadlictvo, za modlárstvo, nemorálnosť, za detskú obetu, za hrubé povýšenie stvorenia nad Boha, za porušenie zmluvy, sú upozorneniami pre nás. Boli zachované vo Svetom písme. Tieto šokujúce pasáže, ktoré teraz čítam v Jeremiášovi každý deň, stranu po strane, boli zachované Duchom Svetým ako varovanie pre nás, aby sa to isté nestalo nám. A teraz toto sa im stalo ako predobraz a bolo napísané ako napomenutie pre nás, ktorých zastihne koniec vekov. Preto, kto si myslí, že stojí, nech si dáva pozor, aby nepadol. Tu je varovanie, ale je tu aj prísľub. Skúška, ktorá na vás dolieha, je iba ľudská. Boh je verný. On vás nedovolí skúšať nad vaše sily, ale so skúškou dá aj schopnosť, aby ste mohli vydržať. Nebojme sa. Nebojme sa. Áno, telo je slabé. Áno, diabol je lstivý a zákerný. Áno, tlak sveta na odpadnutie je veľký. Áno, mnohí okolo nás to robia. Ale ak uprieme naše oči na Ježiša, len ak si zapamätáme prísľub, len ak si zapamätáme povzbudenie, ak si zapamätáme dôležitú pravdu, ktorú nám písmo práve tu hovorí, Pán nás nenechá pokúšať na naše síly. Buďte si tým istí. Buďte si tým istí. Dôverujte Ježišovi. Dôverujte prísľubu. Ako hovorí Ján 1, ak spáchate hriech, rýchlo sa kajajte a bude vám odpustené. Nič nemôže oddeliť Kristovu lásku, iba ak sa my sami vzdialime a vytrváme vo vzdialovaní sa, až kým temnota nevstúpi do našej mysle a srdca a už viac nepočujeme ani nevidíme. Poďme sa teraz pozrieť na list Hebrejom, kapitola 2. Preto musíme dávať tým väčší pozor na to, čo sme počuli, aby nás nestrhol prúd mimo. Lebo ak už slovo, ktoré vyslovili anjeli, bolo pevné a každý priestupok a neposlušnosť dostali spravodlivú odplatu, ako unikneme my, ak zanedbáme takú spásu? Teda povzbudenie je, že slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. On sa stal telom a krvou a vie, aké to je. Vie, aké to je žiť na tejto zemi. Videl diabla na tejto zemi. Zažil diabla na tejto zemi a vie, aké to je. A pretože deti majú účasť na krvi a tele, aj on mal podobne spoluúčasť na nich, aby smrťou zničil toho, ktorý vládol smrťou, čiže diabla, a vyslobodil tých, ktorých celý život zotročoval strach pred smrťou. Hovorili sme o tomto texte počas pôstu, keď pandémie iba začínala a bolo toľko strachu. Veď sa neujíma anielov, ale ujíma sa Abrahamovho potomstva. Preto sa vo všetkom musel pripodobniť bratom, aby sa stal milosrdným a verným veľkňazom pred Bohom a odčinil hriechy ľudu. A pretože sám prešiel skúškou utrpenia, môže pomáhať tým, ktorí sú skúšaní.
keď ste pokúšaní, vzývajte Pána. Pán nechce, aby sme padli. Viete, jedna vec, ktorá je pravdivá ohľadne najlepších univerzít a vysokých škôl, ktoré svet považuje za najlepšie, že majú určité príjmacie štandardy. Majú vysoké požiadavky na tých, ktorých príjmu, ale keď sa tam raz dostanete, skutočne im záleží na tom, aby ste napredovali. Nechcú vás vyhodiť. Skutočne chcú, aby ste napredovali. A keď sa raz stanete rodinou s Bohom, náš Boh skutočne chce, aby ste zostali v rodine. Bude robiť všetko možné, len aby sa tak stalo. Teda ak ste raz súčasťou rodiny, ak ste kresťanom, ste pokrstení, ak ste raz veriaci, ak raz máte podiel na tele a krvi Ježiša, ak sa raz stretávate spolu s bratmi a sestrami v deň Pána na svätej omši, Pán nechce, aby ste padli. On chce, aby ste napredovali a bude robiť preto všetko možné. Tvoj anjel strážny bude robiť všetko preto, aby ti pomohol vytrvať. A teda, ak si pokúšaný, obrať sa na Pána. On ti pomôže. Poďme sa teraz pozrieť na list Hebrejom kapitola 6 a ďalšie z vážnych varovaní. Veď nie je možné, aby tí, čo už raz boli osvietení a okúsili nebeský dar, tí, čo sa stali účastníkmi Ducha Svätého, zakúsili dobre Božie slovo a sily budúceho veku a potom odpadli, aby sa znovu obnovili pokáním, pretože v sebe znovu križujú Božieho Syna a vystavujú ho na posmech. Och, apostázy sú všade okolo nás. Aká strašná vec je odmietnúť dar. Aká strašná vec odmietnúť lásku a milosrdenstvo. Ale je tu povzbudenie. Nádej. Máme ju ako istú a pevnú kotvu. Kotvu duše, ktorá preniká až dovnútra za oponu, kam za nás vošiel ako predchodca Ježiš, keď sa stal naveky veľkňazom podľa radu Melchizedechovho. Náš brat Ježiš, náš spasiteľ, Ježiš je po pravici Otca a vylieva svojho Ducha Svätého, milujúc nás a prebývajúc v našej duši, pomáha nám v čase našich pokušení. Fandí nám a prihovára sa. Ježiš sa za nás prihovára. V Jánovi kapitola 17 Ježiš ťa hľadá. Modlím sa za každého, kto prichádza k viere. Modlím sa za teba. A ja vám hovorím, modlitba Ježiša je super silná a podľa Božej vôle. Čo ešte Ježiš koná práve teraz? Hovorí, pripravujem vám miesto. Je pre vás lepšie, aby som odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ k vám nepríde, ale keď odídem, pošlem ho k vám. A Duch Svätý vám vlastne pomôže poznať ma, milovať ma, aby ste boli so mnou zjednotení, aby ste si uvedomovali moju prítomnosť. Viac ako keď som bol fyzicky s vami. Duch Svätý prinesie dôverné spojenie medzi vami a mnou a Otcom. A teraz vám pripravujem miesto. Idem vám pripraviť miesto. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. A ak by tomu tak nebolo, nepovedal by som vám to. Ježiš chcel, aby sme to práve teraz vedeli, že má pre nás miesto. Pripravuje nám miesto a chce, aby sme vedeli, že sa za nás prihovára. A spolu s každým varovaním prichádza obrovská nádej, obrovské povzbudenie. A aké posledné poučenie si môžeme z tohto zobrať? Žijeme v temných časoch. Pokušenia a apostázy sú všade okolo nás. Pokušenie zaprieť Ježiša. Pokušenie nepriznať, že sme jeho následovníkmi, pretože budeme potrestaní. Sme potrestaní. Viete, niektorí ľudia prichádzajú o prácu, pretože nemôžu ísť ďalej s korupciou v našej kultúre. Naša spoločnosť nás viac a viac žiada nielen tolerovať korupciu, ale aj s ňou súhlasiť, odobriť ju.
A my to nemôžeme robiť. Musíme to dopredu vedieť, že to nemôžeme robiť a tiež sa nesmieme báť. Ježiš hovorí, ak ste pred takými situáciami, netrápte sa. Netrápte sa dopredu, čo budete hovoriť. Duch Svätý vám ukáže, čo máte hovoriť, čo máte robiť. Dávam múdrosť, ale my potrebujeme žiadať o múdrosť. V prvej kapitole list Janov hovorí, ak niekomu z vás chýba múdrosť, nech si prosí od Boha a dostane ju. Potrebujeme Boha žiadať o múdrosť, ako sa orientovať v zložitých časoch, v ktorých sa práve nachádzame. Ďalšiu vec, ktorú nám Pán hovorí, je nebojte sa. Nebojte sa tých, ktorí zabijajú telo. Dokonca sa nebojte prenasledovania. Nebojte sa dokonca, že prídete o prácu. Poviem vám, koho sa máte báť. Obávajte sa tých, ktorí nie telo môžu zabiť, ale môžu zabiť dušu a poslať ju dole do pekla. To je ten, koho sa máme báť. Jediná vec, ktorej sa máme obávať, je hriech. Ježiš hovorí, ak ťa tvoja pravá ruka zvádza na hriech, otni ju. Ak ťa tvoje pravé oko zvádza, vylúb ho. Je pre teba lepšie ísť do neba bez ruky alebo oka, ako ísť do pekla s neporušeným telom. A to je Matúš 5 a 10. Katarína Sienská hovorí, vedieme duchovný boj s dvojsečným mečom. Jedným ostrým meča je láska k cnosti, láska k dobru, láska k Božiemu slovu. Láska k Bohu, Otcovi, ktorý nás privádza naspäť do raja, cez svojho syna Ježiša, ale na druhej strane meča je nenávisť k hriechu. Potrebujeme nenávidieť hriech. Ak je v našom živote nejaký hriech, potrebujeme ho nenávidieť. Musíme ho nenávidieť. Nemôžeme tolerovať hriech v našom živote. Potrebujeme ho nenávidieť. Nepotrebujeme nenávidieť samých seba. Musíme milovať seba samých. Ale milujeme seba samých tým, že nenávidíme hriech, pretože hriech kazí obraz Boha v každom z nás. Hriech zraňuje dušu. Hriech zraňuje druhých ľudí. Obetujme tieto dva týždne rozmýšľania o vážnych varovaniach písma, ale tiež silného povzbudenia. Pozrime sa na Kristov kríž a buďme povzbudení. Ukončíme náš spoločný čas tento týždeň modlitbou a požiadajme Boha, aby nám daroval múdrosť. Drahý Oče, jeden z tvojich žalmov hovorí, nauč nás rátať naše dni, aby sme získali múdrosť srdca. Oče, pomôž nám vážne prijať milosrdné varovania, ktoré nám dávaš. Oče, nikdy nemôžeme povedať, že nám to nebolo povedané. Ty nás milosrdne varuješ, pretože nechceš, aby sme boli potrestaní. Nechceš, aby sme boli odsúdení. Ty túžiš po našej spáse, po spáse každého jedného z nás, dobrého a zlého. Pomôž nám, Oče, aby sme venovali pozornosť varovaniam. Pomôž nám uchopiť sa povzbudenia. Pomôž nám, Oče, aby sme ťa hľadali vo všetkom, čo potrebujeme. Oče, chýba nám múdrosť. Chýba. Vyznávame svoju chudobu. Nie sme bohatí, sme chudobní. Daj nám, čo potrebujeme, Oče, aby sme vytrvali. Daj nám, čo potrebujeme, Oče, aby sme mali múdrosť a chápanie toho, ako pochopiť, čo sa deje v našich životoch. Ako pochopiť krok, ktorý chceš, aby sme spravili smerom bližšie k Tebe, a činy, ktoré potrebujeme vykonať, aby sme vytrvali až do konca. Vieme, že Tvoj syn nám povedal, že ten, kto vydrží do konca, bude zachránený. Vieme, že Ty si pripravený dať nám milosť vytrvania. Za každým, keď sa modlíme, zdravá z Mária, modlíme sa za šťastnú hodinu smrti. Modlíme sa za vytrvalosť. Drahý Oče, ďakujeme za toto sväté slovo. Ďakujeme za všetku pomoc, ktorú nám dávaš v tomto svätom slove. Ďakujeme Ti za jasnosť Tvojho zjavenia, za jasnosť Tvojho odhalenia ohľadne hriechu a skazy, za jasnosť odhalenia Tvojho ohromujúceho milosrdenstva, ktoré nám preukazuješ v Tvojom milovanom synovi. Toto žiadame v mene Tvojho milovaného syna. Trúfame si vysloviť
sveté meno Ježíš. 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 Amen.